polovici prvého tisícročia po Kristovi na lesmi bohaté územie začali prichádzať prví naši predkovia. Prieniky boli postupné. Výskumy dokazujú, že priestor ľubovnianskeho regiónu v 9. storočí mohli sporadicky obývať Slovania, patriaci do ríše Svätopluka, ktorá siahala až za Krakov. A práve Svätopluk mal byť jeho zakladateľom. Prvá listinná zmienka o meste je z roku 1292. Najvýznamnejšie privilégium stará Ľubovňa dostala od uhorského panovníka Ľudovíta I., ktorý ju v roku 1364 vyňal spod jurisdikcie hradu Ľubovňa. Mešťania mohli voliť richtára, mestskú radu, organizovať výročné trhy, čapovať pivo, loviť ryby a súdiť svojich občanov. V časoch najväčšej slávy stará Ľubovňa mala vlastnú mincovňu a svoje platidlo ľubovniansky zlotý. Po takmer 400 rokoch prosperity, pochádzajúcej z mnohých možností poskytovania služieb obyvateľom a početným hosťom hradu, význam mesta začal upadať. Stalo sa tak po roku 1772, kedy zálohované spišské mestá opäť pripadli uhorskej korune. V meste pôsobila kamenárska dielňa, ktorá po sebe zanechala nezmazateľné stopy, najmä v kostole svätého Mikuláša, pochádzajúceho z roku 1280. Významnou budovou je provinčný dom, slúžiaci ako sídlo správcu zálohovaných spišských miest. Stará Ľubovňa to nie je iba história, ale aj prítomnosť, ktorá návštevníkom i turistom poskytuje jedinečné možnosti. Pastvou pre oči je skanzen ľudovej architektúry s originálnym zrubovým kostolíkom východného obradu. Milovníci stredovekých rytierských bojov a vojenských ťažení si na svoje prídu v poľnom vojenskom tábore pod hradom. Stará Ľubovňa je klenotom severného Spiša.